Tak čaute, konečne som tu, ja Kirtap, aby som vám splnil vaše túžby. A to je natáčať a ukazovať, čo sa tu zmenilo zatiaľ. To je prebehom jedného dňa som postavil tento domček, ale tu si ukážeme. Mám aj nejaké diamanty a tak. No a dobre. Mám už aj pri sebe diamantový krompáč. Toto som našiel jak by som to povedal, v trúhnici, keď som tam našiel spawner. Tu máme nejaký dom. Tu som si už postavil aj kravárium, lebo potrebujem na enchantnutie iba enchanting table, ale dosť to hučí. Ale potrebujem aj kožu, takže musím viete presne. Dosť nám to laguje. A chvíľu by to malo prestať. Tak, pozbierame všetko. No a pôjdeme do nášho domčeku a počkajte chvíľku, musím niečo vyriešiť, lebo veľmi to seká. Tak dobre, snáď sa o tom vyriešil. Buď to, keď to je tým, čo som mal, tak už by to malo prestať, ale keď to je tým, že natáčam, tak by som to mal ešte nejak vyriešiť, no ale nevedím. Po minulom natáčaní som veľa ťažil a už máme nejaké železo, zlato, rudy máme veľa, aj tieto knižky, úder, neprestranno, hudobná platiace, potom diamanty máme 12, už som si vyrobil aj pickaxe, no to je ten diamantový krompač, nejaké drevo máme, no a na hornom poschodí, tu sa nám dopíkalo, dobre, máme izbičku. Ako zvnútra je to celkom pekné, ale zvonku sa mi to veľmi nepáči. A také skôr na vrchu viacej svetla to tu robí. A celkom sa mi to páči. Tak, zoberieme chleb. Dobre. Máme nejaké už uhlie. No, máme ešte malo veci. No a tu sú moje majny. Zideme dole, nie je to až tak ďaleko. Našiel som tam už pomaly 3 ložiska diamantov, asi tak mám povedať. A ešte som mi nekopal, lebo chcem si začarovať krompáč na toto šťastie, aspoň 3, keby som našiel. Tak, tu sú prvé diamanty, je ich tam 6. No a ďalšie sú tu. Tu ako neviem, koľko ich je. A tu sa kľudne môžeme pozerať. Tak. Dobre. Celkom dosť je. Už tu je niekde láva, takže musím to pozor. Dobre. Tak tu je 4, 6. Tak ešte som našiel niekde, ale neviem, či to bolo tu. No, skočíme sa tam popozerať.
No to by sme mohli zastávať. Dobre. A to bolo niekde v jaskyni, viem, áno, je to tu. Tu je láva. Tak. A tu som ich našiel 5. Stále to seka, no ale čo narobíme? Dobre, zoberieme diamantový pickaxe a naťažíme si aspoň 4 obsidiany, aspoň, aby sme si urobili ten enchant. No, chytili sme ho aspoň. Ne, seka to. Určite je to tým natáčaním, lebo natáčam cez viaceré programy, tak máte viac otvorené, tak vám to aj viac seká asi, nie? Dobre. 2. No ide. Ešte potrebujeme 2. Dobre. Hráme so zombíkami na úroveň ťažkú, ako vždy, ja som už na to zvyknutý. Málo kedy zomriem, ale stane sa, a keď zomrie, tak prídem o veľkú časť veci. No, proste tak, keď zomriem, má to svoju hodnotu vysokú. Tak túto je skryňu môžu prihľadať. A ešte tu som nekazal. Tu máme spawner. Druhý už. Mám aj paučí, aj tento. Tamten domček, čo máme, to je ešte taký základ toho domčeka. Lak. To bol hnusný lak, ktorý ma skoro stal život. Hnusový, hnuské. Prišli ste napadnúť môj svet, a to sa vám nepodarí. No tu som ešte ja. A mňa nedobijete. Tak, ja sa vrátim domov a keď budem doma, tak potom sa ozvem a vymyslíme, čo budeme a čo stavať, ako a kde a čo ja viem. Čaute. Takže pokračujeme a vyrobil som si enchant. Dobre, tento by som si odložil sem, lebo ešte nemám dosť knihovníčiek. Tak musím čakať zatiaľ, pokým dostanem dosť knižovní, čiže 15 potrebujeme. Pavúky, nejak ste sa tu naspavnovali. A ty tiež. No poď. Hnusné lagy. Ešte aj creeper. A tu mám spawner. Čiže kúpneme si ešte do neho, či nie je to nič. Dobre, ja viem, čo som ukazoval, ale chcel som pozrieť, či tu nie sú pavúčci. Dobre, ideme do mojej sliepko farmičky. Takže vajíčko máme 7. To je dobré. Áno, jak vidíš, tak sliepka ti tam, toľko vajíček sa nakladie. Čiže toto sem. Ešte vajíčka sem. Tak, ale to by bolo všetko pre tento diel. Myslím, že sa vám páčil. Ak áno, tak dávajte lajky a odbery.